No, začíname nový pracovný týždeň, priatelia moji. Tento víkend bol ťažký a videl som aj komentáre, aj som počul od pár ľudí, že ten môj obsah je teraz taký slabší. A povedzme si na rovinu, je slabší. Aj sa vám chcem za to ospravedlniť, moji sledovatelia, pretože mal som toho teraz fakt veľa pracovne. A aj som točil aj také vlogy, ale celé by to nedávalo asi ani zmysel. Takže tento týždeň si natočíme normálne videjko. Neviem, mám tam nejaké 3-4 auta na výber, takže rád by som vybral niečo staršie, pretože aj ja sa potrebujem vrátiť k tej mojej normálnej tvorbe, ktorá proste je to, čo ma baví, čiže mám tam A6 ponorku a teda Tomáško ju tam má, aby sme to uviedli na pravú mieru, ale ja to akože chystám si videjko o tom. A to je niečo, čo ma baví. To auto bolo svojho času design roka, ak sa nemýlim, a ja sa na to teším, pretože rád robím to, čo ma baví, a vy viete, že mňa auta bavia, a preto to sledujete, lebo auta bavia aj vás. A už by som rád niekam aj vypadol, ale keďže som teraz manažeris kapely Aja, tak tie víkendy nemám úplne, že easy niekam ísť, a cez týždeň a zase Kika nemá dovolenku a Lavrinka tiež nemá dovolenku. Nie, Lavrinka má teraz prázdniny, samozrejme, ale nie je to také jednoduché, takže pukneme si tam intro a ideme makať. Ja už sedím v aute a ideme si hneď dať kuchynku po takto náročnom víkende. Čo by sme robili bez toho, aby sme sa po schodoch nerozcvičili? Takže idem zobrať Tibika a ideme na to. Pokecame, porobíme niečo a potom tam mám zapísaný diár až do hora, čo musím všetko skôr také administratívne veci urobiť. Ideme na to, priateľovia. Čo si sme tam natankovali? Tú drahú naftu, dneska 1,85 a toto je jedna z tých lacnejších čerpačiek. Takže tu práve rozmýšľame, že prečo je taká drahá nafta, keď ropa není tak drahá, ako bola, keď začala tá vojna. Presne tak, je to akože strašné tankovať za takéto peniaze. Ale ľudia si zvykli, tak prečo na nich nezarobiť? No najhoršie je, že nám nikto nedá viacej, takže nevadí, poďme to rýchlo spraviť, kým Oskar není úplne že hore. Ty bych to všetko ponosil sám. Boli sme sa okúpať. Hej, dali sme si troška, přátelové, makačku, i keď je fakt teplo dneska. Máme to 3 v jednom. Máme makačku, fitko a ešte aj sprchu, takže je to super. Idem to zmyť do bazéna, podľa mňa sa zapchá filtrácia. To nemôžeš, bude ekologická havária. No. Skočíš a bude ropná škoda. Budem mať slaný bazén. Môžeš slané ryby kúpiť a budú tam v bazéne. Budem vyberať 5 € za kúpanie v slanom bazéne v Lietavskej Lučke. No a ideme teraz aj čo si pomeneš, že rysovať. Fuj, ťažké slovo na pondelok ráno. Aj nejakú tú kávu vypiť. No, kuchne sme donosili, aj sme si kávičku dali. Ja sa idem prezliecť do slušného, alebo do čistého, do suchého, a idem... Máme stretnutie s Dušanom z Olympic Revival a máme nejakú poradu a idem makať ďalej na ďalších veciach. Ešte musíme spraviť vyúčtovanie za koncerty teraz a za všetko, čo sme robili cez víkend. No, už vrčím, tak idem na skutriku do mesta, priatelia, lebo je teplo. Povybavovali všetko, aj s Duškom sme dali poradu. S Tomáškom, s Majkou som bol ešte vo firme a idem naspäť do Lučky. Idem to pozerať do počítača všetko a idem to pochystať, tie socky. Ale najprv si dám bazén, priatelia. Ja sa hlásim, priatelia, máme tu stredu. Streda je síce zástrčkový deň, ale my máme dneska koncertný deň. Ja som dnes presedlal do 9-miestneho mikrobusu značky Peugeot.
Boxer 9-miestny, idem pre chalanov z kapely a v Spišskej Sobote dnes o 17. hráme. Takže súčasť tohto môjho dodávkarského vlogu je aj toto. Vidíte to, priatelia, ja som povedal, že dodávky nás neopustia. Ani keď zmením typ práce, tak dodávky stále pri nás ostanú a dodávkarov si vrátime trošku do hry. Ale bude to trošku iný štýl, pretože po tých 170 dieloch, ktoré som vám natočil, sa priznám, že aj ja som troška vyhorel a chcem poňať dodávkarov trošku ináč. Už som aj myslel, že si mi skončím, ale neskončím! Pokračujeme ďalej! Musím na to troška aj dupnúť, i keď akože ten Peugeot je pomerne akože nic moc. Podľa mňa to je ako pomerne slabé auto. Však ideme 120, učí to, musím sa pozrieť, čo je to za motor, musím sa s tým zoboznámiť, natočíme si to na video, ale moment som sa pozrel, či mám 6, ty vole. Však idem 110 a to má 2,5 tisíca otáčok, však to v 130-ke pôjde plné bomby, priatelia, no akože... Troška trase volant, máme to z požičovne, pretože sme zistili, že sa nám absolútne neoplatí kupovať takéto vozidlo pre kapelu, pretože tých párkrát za rok si ho vieme aj požičať. Ale o tom potom si povieme v samostatnom videu, takže idem nakladať s Miškom a najprv Miška, potom Paža a Stanka zoberieme v robote, Borka zoberieme a Mária nakladáme až v Radkove, takže ty vole, však to nejde, však ja mám úplne že podlahu, ideme 120 a to som tu sám. Priatelia, tie nové auta stoja za hovno. Ja by som najradšej pre kapelu kúpil starú 2.8 L2H2 kokos 9 miestnu, mám jednu teraz na ruke, normálne nad ňou rozmýšľam, že ju radšej povyváram, nastriekam, však toto nejde, ty kokos. Nevadí, dobre, poďme svištíme, aby som to postíhal. Pracovný vlog. Všetci sú? Ideme. Jaký šumný umývač okien tu je. Si privyrábam cestou do Popradu. Vidíte, toto je hudobnícky život. Radko po pumpách za 2 eurá umýva okna. Počkajte, vyskočím z auta, lebo idem na krát. Radko, ty si privyrábaš umývaním okien a vrátnikovaním. Môžete ísť. Odfoť si to, hej? Aj odfotiť, aj nakamerovať. Nie, iba Mariova taška vypadla, ale dobre. Takto sme sa krásne zbalili. Furt filmuje, furt sme pod dozorom. Som filmarík a filmuška. Sme na tomto krásnom Spišsko-Sobotskom námestí, presunuli sme sa teda, takže všetko je pripravené. No ale čo je pripravené, alebo kto je pripravený? Je to skupina Aja. Precítil to. Přátelé, dobré ráno. Máme tu ďalší deň, štvrtok. Troška som pospal dneska, lebo som bol akýsi unavený, hlava ma strašne včera bolela, tlak som bol vysoký. Idem vrátiť ten náš povoz zo včera, nešťastný boxerik. Takže idem si vyložiť ešte nejakých pár vecí z toho a idem to splachnúť a dotankovať. Idem to odviesť preč. Nemáme s tým pokoj. Nakopneme to, vyhodíme nejaké veci z toho a ideme pokračovať v dnešnej práci, priatelia. No přátelé, mám tu tohto boxera, 9-miestny busík, ale vôbec som z toho není nadšený. Auto je také umrčané, neťahá, spotreba jak fraz nám vyšla, som to teraz rátal na pumpe, tak spotreba nám vyšla nejakých 11, skoro 12 litrov, nemám úplne presné kilometre zapísané. Čož s tým, že sme tu boli 7 ľudí a nejaká tá batožina, ktorá nebola nejak extrémne ťažká, tak si hovorím, že ty kokos, je to strašne veľa.
tieto nové dodávky, ja neviem, je to bieda, akože nehovorím o tom, že to auto neťahá, je strašne slabé, v kopci to proste na diaľnici normálne sa môžeš zaradiť za kamión, takže ako vôbec ma to neoslovilo a do budúcna, keby som riešil, tak možno zháňam niečo staršie a výkonnejšie, lebo tieto nové auta celé s tým AdBlue a už tými zelenými vecami, proste tie nové dodávky, aj ten prejav je taký, ja keby sa to chcelo každú chvíľu rozsypať, takže neviem, možno som chytil taký slabší kus, ale za mňa je toto veľká bieda, to vám poviem priatelia, že nebaví ma to auto, neťahá to fakt formu si človek naháňať, potom je spotreba vysoká, takže idem to vrátiť do požičovne, som to umyl, natankoval som to, idem to vrátiť, berem si Smartika a dneska máme nejaké 4 dopravy, takže musím makať, medzi tým musím papiere urobiť, nachystať vyúčtovania aj chalanom, aj moje vyúčtovania do práce, takže dneska bude veľmi náročný deň a v týchto horúčavách to človeku bere energiu, no ale nespravíme nič, je leto, takže musíme pracovať aj v lete, tak ako pracujeme aj v zime. Takže poďme do tej požičovne to vrátiť. No, auto som vrátil, bol som vyriešiť priateľovia moji aj skakacie hrady, ktoré sme mali od Maťky prenajaté, takže týmto jej tiež ďakujem za spoluprácu vynikajúcu, s Maťkou sa mi veľmi dobre robí, takže to je aj... Maťka nám požičiava aj auta, aj s hradmi spolupracujeme, čo sa týka eventov, ktoré organizujeme, takže ozaj dávam asi aj kontakt tu do videa, dole, ako som už niekoľkokrát dával, a samozrejme ja sedím v Smartiku, užívam si ho veľmi, pretože je to auto, ktoré už v tomto bode je asi aj natočené na tomto YouTube, nejaká recenzia o ňom, lebo to auto fakt nič nežere, má to panoramatickú strechu, má to klimatizáciu, je to automat, takže naozaj berem to, že toto auto mi šetrí čas a peniaze, pretože stálo pár korún. Jazda v tom je taká trošku kostrbatá, lebo je to malinké autičko, ale v tom meste to tomu viem odpustiť. A tá spotreba je brutálna, ja šetrím možno niekde aj 10 eur denne, za keď mám také horšie dni po tom meste so spotrebou, takže keď ušetrím 50 eur týždenne na nafte, tak je to brutál, akože priatelia, a hlavne pri týchto cenách sa mi to auto zaplatí vlastne za 2 mesiace len na takýchto nákladoch. Takže je to super. Ešte ho samozrejme chceme dať do takého módu, aby v rámci agentúry Royal Chrome Agency, alebo ešte neviem, jak to nazvem, ešte to celé vyplúvam zo seba, aby bolo aj polepené, rovnako aj meďák, aj keď ten nedopadol dobre, no som z toho taký smutný, ale OK, však ako tak na oko z 3 metrov to vyzerá, ako som chcel, ale ešte riešime kopa technických nedostatkov a chcem spraviť tak rovnako aj Smarta, aby boli také dvojičky, aby to bolo v tej firme také OK obej, no a doriešujeme to štúdio, takže nevadí priatelia, idem teraz, krásna miata, juchu, idem teraz do Lučky, porobím rýchlo nejaké papiere a idem zobrať dodávku a ideme voziť, takže dneska máme taký deň voziaci a musím sa ísť asi aj najesť, lebo včera som celý deň zase nič nejedol. Takže idem urobiť papiere, vidíte tú panoramu, juchu. Ako je to príjemné auto, je to ešte také zašpinené, chcem to vytepovať, všetko urobiť, to si natočíme, chcem to dať tak fakt, že akože do pucu, prečalúdiť volant, chyba tu rádio, ako nechápem, kto vybere proste z auta rádio, z takto lacného auta, proste ja neviem, ja tomu nerozumiem, ale dobre, no však serem na to, objednám tu nejaký dvojdin Android, ale ako ja som veľmi spokojný s tým autičkom, je to strašne je to zábavné, sa mi všetci smejú na to, že ja celý život som mal proste veľké limuzíny, veľké auta a teraz chodím na takéto hračkárskej krabičke, ale nevadí, je to paráda, takže poďme rýchlo domov, lebo tento týždeň v tých horúčavách som vzdal aj kanceláriu a robím papiere z domu. No už sedím v mojom milovanom Maxiku a ideme na Klasiko, máme tam 4 dopravy, takže to musím pozvládať. Medzi tým som rýchlo urobil faktúrky, priatelia, a dneska je nenormálny hit, takže makáme. No, máme tu takto, sme priparkovaní, takže musíme sa nejako cúnuť a skúsiť sa nejako vytočiť, ani neviem, či sa kolo neho vytočím, je to tu ťažké na tej rampe, priatelia. Ja sa podľa mňa ani kolo neho nevytočím, bez randy. No a nejak som sa vykrútil, pán majiteľ, pán zákazník už na mňa čaká na solinkách, musíme to rýchlo vyložiť, ideme potom do Strečna dvere zaviesť, priatelia,
a zo Strečna svištíme do Martina, pretože tam im vypadol dopravca, takže vykrývame aj martinskú dopravu. Tak dneska čo vám poviem, poty, musím si napustiť klimatizáciu, lebo nefunguje mi. Ale zase neviem ako vy, ale ja na tieto krátke trasy nepoužívam klimu, pretože by som prišiel o zdravie. Ale na druhej strane začínam cítiť hlad. Takže po ceste sa musíme niekde aj najesť. Asi si vo Vrútkach dáme niečo dobré, nejakú kapustničku. No, takže naložil som dvere a ďalšiu dopravu. Fú, toto na 4-prúdovke s bicyklom, to je také slovenské. A vyložím v Strečne dvere a idem nakladať Martin, priatelia, takže fuj, ale je peklo dneska, normálne polievajú cesty, to cením. Že keď som bol dieťa, keď som bol malý, tak si pamätám, že polievali hasiči, alebo nie, z cementárne myslím, že mali takú liasku, trambus a na tom trambuse polievali cesty každý deň a to boli také teploty, že bolo 28 a teraz je, že 38, takže tie cesty by sa mali zlievať. Je pravda, že tej vody není nejako nazvíš, ale tak je tu vodné dielo, je tu Stražovská priehrada, akože podľa mňa teraz tie polievačské auta by mali chodiť normálne, že 5 krát denne. Dajte do komentu, čo si o tom myslíte, priatelia moji. Poďme do Strečna. No benže, dobře, Strečno máme vyložené, podpísané a svišíme do Martina, do Martinského Sika, takže tam naložím a idem to niekde v Martine vyviezť na sídlisko a potom rýchlo naspäť do Žilinského Sika a zase nakladáme šuju, priateľovia. Dneska je extrémne teplý deň, extrémne. Kúpil som si jednu vodu, už som vypil, kúpil som si druhú vodu, už vypijem aj tu, takže poďme na to, priatelia. Juhu. No a cesta po Podstrečnom, priatelia, to je radosť, ale ináč sa prichytávam pri tom, že ak otvorili tunel, tak dosť často chodím po starej ceste, lebo je tu úplne prázdno a ten tunel vlastne, keď nakladám, ja som na jednej strane mesta a vyúsť na diaľnicu je na druhej strane mesta, tak skôr prebehnem po tej starej ceste úplne v klídku, v pohodičke, prázdna, nikde nikto, pár aut, sem tam nejaký kamión, takže teraz je to celkom paráda, ale ide brutálne málo vody, však to vidíte všade v správach. Rozmýšľam, že by som aj pedalboard dneska vyťahol a niekde si šiel zaveslovať, ale ani neviem kde, pretože aj to vodné dielo vyzerá tragicky. Vyrážam zo Sika, akorát mi zákazník povedal, že on tam není, že sa mu malo volať dopredu. Do prdele práce, ja sa odním zo Žiliny, aby som im vytrhol trn späty a teraz budem pol hodiny čakať a už mám tam ďalšiu dopravu, zase ten zákazník bude nervózny. Nevadí, priateľovia. To je tým teplom, všetci tí ľudia už sú takí obstrelení a idem sa skúsiť nejakým spôsobom vymotať tam na tú adresu, počkám tam a dúfam, že príde sám a ešte mi povie, aby som mu to vláčil do domu, tak akože rovno ho pošlem do prdele. Lebo už ma to nebaví, priatelia, za 5 korún tu robiť blbca a všetko podávať. Proste ja som tu není na nosenie a už asi zakročím, nech to všetkým povedia, lebo však mi pomôžte, pán šofér, a ja potom pomôžem 40 ľuďom za nič. Na čo? Kašľam na to. Idem na miesto pristátia. To sa mi strašne nepáči na tých zákazníkoch, priatelia, musím si privrieť okno, strašné je teplo dneska, fakt už mi je normálne až navracanie. Že proste každý povie, že však mi to len pomôžte, len túto, viete, len túto do garaže. A ja idem 10 doprav za deň a ja 10 krát zdvihnem 100 kilový kút a pomáham to tomu človeku. A ja prídem domov, bolia ma kríže, kolená, všetko, lebo však to je len jeden kút, ale len 10 krát. Viete, ten záchodček, tuto mi to pomôžte. A teraz tu mám presne 5 záchodov a 4 kúty. A jak tam ten človek bude sám, tak mu to oprem ku dodávke obranu a odchádzam, pretože ja nie som ani arogantný, ani nič, ale ja mám za tú dopravu tak malé peniaze a pri tejto cene nafty je to brutál, že tí ľudia to musia proste začať chápať. No a máme tu trošku aj obchádzku, ale kombajny kosia, praši sa v každej dedine, priatelia. Ale je tu krásne, tu na ten Martin a Turiec. Holubicu sme skoro práve zrazili. Tu sú také krásne dedinky a už ma niekto volá. No asi 20 minút som si tu počkal na zákazníka, ale však nič nové pod slnkom. Je to sranda, že veľa aj tých ľudí si nevie uvedomiť, priatelia, že keď u každého 20 minút postojím, u každého treba niečo pomôcť, počkať, tak ja vlastne za ten deň pomaly nič nestihnem, lebo to sú všetko také dopravy, ktoré... No idem prehodnocovať teraz troška cenník dopravy a všetkého, čo robím, lebo mám pocit v poslednej dobe, priatelia, že len
preto sa aj obmedzili troška tie videá, lebo ja mám pocit, že len lietam, robím a peňazí je polovica, takže budem musieť nejakým spôsobom prehodnotiť celé to fungovanie. Aby to bolo aj efektívne, aby to nebolo len o tom, že robota je spravená a ja žijem z ruky do huby, takže ono troška sa človek musí dívať aj na tú ekonomičnosť toho všetkého. Ale to sa nesťažujem, to vyslovene len tak vyhodnocujem. Ja mám také obdobia, kedy si popíšem na papier strašne veľa vecí, niečo poškrkám, niečo pripíšem a tak sa snažím vyhodnocovať. Hlavne ten pracovný aj súkromný život si tak rozdeliť a vyhodnotiť, že čo mi čo donáša, čo mi čo prináša, čo mi čo odnáša. A musí to byť taký balans medzi tým, aby nebolo to, že len všetko odchádza a nič neprichádza. Takže snažím sa tak raz za 4 rok si tak vybalansovať veci, aby to fungovalo. Chápem to teraz, že veľa energie dávam do nových vecí, takže nemôže byť veci úplne vybalancované. Teraz to berem, že viac energie aj financií odchádza ako prichádza, ale berem to zase tak, že to je ako keby sa to niekde zbiera a potom sa to musí niekde odzrkadliť, priatelia. Takže preto aj som to dal do toho vlogu, že vlastne viac menej teraz streamy som vypustil, to neviem, či som vám spomínal, že robil som taký research kanál, kedy tie streamy mi vlastne kazia ten celý ako keby algoritmus. Tak som to skúsil vypustiť, no a tento mesiac potočíme niečo, uvidíme, čo to povie, akým spôsobom sa to pohne a potom sa rozhodnem, že ako tie streamy budeme robiť, ale minimálne raz za mesiac vám ten stream dám, aby sme si pokecali a povravili, čo kto má nové, lebo už mi to chýba, proste už som si na vás všetkých zvykol. Takže pokračujeme aj v dodávkaroch, aj vo vlogoch pracovných a ja idem teraz rýchlo naspäť do Žiliny, tuto je uzavera, takže musím to obísť okolo toho geta, poza tepláreň a idem naložiť poslednú dopravu. Potom si jednoznačne dám bazén a po bazéne idem jednoznačne do obchodu a potom za počítač. Tak som si naložil aj tú šuju a už som v rajci a už slnko úplne že praží, už som upražený aj som si zaspieval, tak ma tak je všetko upražené, priateľovia, dneska je extrémny deň, ale už hlasili búrky, ale zatiaľ nič. Možno by bolo aj dobre v noci, keby popršalo. A už len posledného zákazníka tu nájdem v šuji, vyložím to, zaparkujem dodávku na pozemku a idem do bazéna, přátelové. Ale určite mi dajte do komentu, priatelia, ako trávite vy tieto horúce dni. Či v práci, či máte dovolenku, či ste už boli na dovolenke. Budem rád, keď tu dáme do komentáru nejakú diskusiu, keďže už nejako nestreamujem, tak si aspoň tu pod dodávkarmi pokecáme, že čo kto robí cez tieto letné prázdniny. No, šuju som raz dva vyložil, priatelia. Bociane hniezdo už odchovalo bociany. A idem si dať bazénik a idem si sem objednať stierače, pretože mi zemreli stierače a zase som ich zabudol objednať. Musím si dolieť ostrekovače a očistiť korbu a celý vnútor. No a Boriskovi som požičal Ducato 2, čiže keď ho zajtra donese, tak pustím sa aj doňhu. A pani Liprintová mi ušla na dovolenku, či ju pozdravujeme, užite si to. Ešte potrebujem dorobiť nejaký branding na tie auta, aby boli všetky de facto plus minus autobus rovnaké. Na tejto máme kapelu, na druhej bude Royal, takže ideme konečne do bazéna, juchu, ale máme koľko? 5 hodín, takže od rána už aj dosť bolo. To už som aj nakúpil, už sedím z Marciku a prichádzam domov, priateľovia. Mám tu vody, mám tu juicy, mám tu nejaké maso, ktoré hodím na panvicu, ale najprv idem do bazéna. Strašne som si obľúbil tento malý uhrčaný kompresor s názvom Smart a je to strašne spratné a príjemné auto. Poďme sa kúpať. Dobré ráno, přátelé, zdravíme sa vám rovno tu z krásneho malebného Turia. Máme takú brutálnu kuchyňu, že idem tam skúsiť nejako zacúvať. A ideme na to. Takže sme si makli. Boli sme sa okúpať vo Višňovom. Áno. Takže ešte sme mokrí trošku. Vo vlastnej šťave.
Takže pokračujeme ďalej v práci. Tento týždeň je Mešsakér. Myslíte, že máme iba jednu samizda. Hej. Fuj. Ale je tu krásne bývanie. Všade. Len tam nejaký domeček, ty vole. Že sa akurát pozerám. Kopci. To nie je vôbec dole. Nejaká farma, alebo niečo na čierno. Mobilný dom asi. No, už som na ďalšej nákladke. Musím sa trošku posunúť na tú transportéra. A ani neviem, čo nakladám, že tam máme jednu žilinu, priatelia. Zase som sa preokuliaril, lebo som nevidel čítať. A už som aj hladný, ale nevadí, ideme to rýchlo vyviesť, kým není plná žilina, lebo je piatok a potom pôjdem pre Lavrinku aj pre Mišku, takže konečne mám detváky doma, ak sa teším veľmi. No tak aj Fandliho sme vyložili. Nakoniec to bolo úplne inde, ako ma navigácia dávala, takže pán zákazník ma nejako odnavigoval a už sme tu na vo vnútrobloku. Máme dneska dovozené dopravy, priateľovia moji, takže pôjdem sa napapať, pôjdem si pre detváky a ešte by mal Maťo z Bratislavy dojsť, takže s ním by sme dali aspoň kávu, nejakú debatu a pôjdem aj za počítač, mám nejaké mäsko nachystané, urobím deťom nejakú večeru a pôjdem za počítač pochystať veci, pozhrávať kamery, ešte nejaké, zajtra hráme v Brodne, takže máme koncertík, v nedeľu je zraz na Orave, takže máme čo robiť, popri tom ešte chalani majú nejaké stretnutie, ktoré musím absolvovať v rámci biznisu a poposielať nejaké ponuky na ďalšie koncerty a všelijaké takéto veci, takže tu máme čo robiť, priatelia moji, tak idem odviesť dodávku a idem si zobrať môjho obľúbeného Smarta. No tak už som sa stretol s Maťom, pokecali sme a idem si pre Lavrinku. Normálne si užívam, priatelia, toto mini auto, akože je to také uhrčané, uprdené, ale fakt tá spotreba je úplne úžasná, že normálne to je v týchto dobách drahej nafty je to brutál, ale teším sa, keď si ho dám dokopy, že si ho vyčistím, lebo je také zasvinené a strašne neskoro si to radí tú 5-ku, až ty kokos dívaj 80. Až teraz si zaradí tú poslednú rýchlosť a ide si 90 na 2000 otačkách ten malý motorček, takže ako je to docela dobré aj sprevodované, len tento pán predo mnou mi furt zavadzia a idem pre Lavrinku a už si asi urobíme takú domácu pohodu, priatelia. Aj keď nás čaká zase kompletne pracovný víkend, tak aspoň ten piatok troška oddychneme. Lavrinka, ideš zaspievať niečo? Nie. Zahrať na klavíri? Svorka písmeno D. Zrebujte nám niekoho ďalej, ja to zakrývam, aby Som si myslel, že už to končí. Aby sme nikto nevideli, ale teraz už vidíme, že to bude modrý tomolový lístok s číslom 58, písmeno D. Modrá 58, písmeno D a opäť 6 kusov celodenných vstupu do bazénov na letné kúpalisko. Pán moderátor. Teraz spolu všetci budeme zazviať patrá, aby to počuli až tam za kopcom. V Tepličke na Váhu. Eventuálne v Kysuckom domu meste niekde. Ako sa tu krásne bavíte.